Zabudli? No a teraz nám už nič nebraní začať dnešný webinár, takže ešte raz vás krásne vítam. Moje meno je Jozef Ileš a dnes sa budeme baviť celý čas o projekte Skyway. Konkrétne ja so spoločnosťou Skyway Capital spolupracujem už vyše 3 roky, čiže myslím si, že už je to značný čas a dosť tých materiálov som si naštudoval. Dá sa povedať, že dennodenne pribúdajú nové informácie. Niekedy som až prekvapený, aká široká tematika je to celé a môžem na začiatku hneď povedať, že o tomto projekte asi fakt nikto nevie všetko, ale nie je to potrebné. Dnes si prejdeme základné veci. Na začiatku sa pozrieme na tú dopravnú situáciu, kde sme, kde to všetko smeruje. Prečo ten Skyway vlastne prichádza v najvhodnejšiu dobu a či sa to niekomu páči alebo nie, tak v najbližších rokoch sa určite presadí na trhu v doprave. Aké výhody nám prináša táto technológia, aká je konkrétna situácia, plány na najbližšie obdobie a celkom na záver sa pozrieme aj, aká príležitosť sa tu ponúka, či už čo sa týka nejakej spolupráce, alebo potom aj podpory daného projektu. Čiže toľko na úvod. Môžeme začať hneď tou dopravnou situáciou. Tým, že žijeme na Slovensku, tak asi najviac to vnímame cez tú dopravu u nás. Či už sú to napríklad nejaké dopravné zápchy, hlavne v tých veľkých mestách, alebo pravidelné meškanie vlakov, ktoré je u nás už pomaly bežné. Občas meškajú aj autobusy, takže stále väčšie problémy sú s parkovaním. Takže čo sa týka tej cestnej dopravy, tak z roka na rok sa všetko zhoršuje a vyostruje. Leteckú dopravu až tak veľmi nevyužívame na Slovensku, máme len zo pár letísk, ale aj tam sa stáva, že tie lety občas meškajú celosvetovo určite častejšie. Čiže celkovo by som to zhrnul, že tá doprava nesmeruje správnym smerom, stále sa prehlbujú problémy, mnohé krajiny majú problém s budovaním nových diaľnic. Tam by som zaradil aj našu krajinu, pretože tie diaľnice budujeme draho a veľmi pomaly. Čína dokáže, myslím, že za rok postaviť, neviem, či 100 tisíc kilometrov alebo tisícky kilometrov určite. My neurobíme ani pár stoviek kilometrov, takže asi tak. Určite v tej doprave je čo zlepšovať. Je na čase, aby prišiel nejaký nový dopravný systém, pretože už dlho sa v doprave nič nezmenilo. V podstate posledná taká veľká zmena bola, keď sa vynašli lietadla a spustila sa tá letecká doprava, tak to bolo také najvýznamnejšie, ale to už je možno aj 100 rokov späť. Napriek tomu, že žijeme v technologickej dobe a technológie prekypujú dnešným svetom, a by som povedal, že už sme tak závislí na technológiách, že už bez internetu a bez počítačov a rôznej elektroniky tento svet už by nemohol v podstate fungovať, alebo ak áno, tak úplne by sa zmenil, tak v doprave to až tak veľmi necítime. Práve preto je na čase, aby prišlo niečo nové a práve Skyway spĺňa všetky parametre a hlavne má veľmi veľa výhod oproti súčasným dopravným systémom, takže určite je toto cesta, ako posunúť celkovo tú dopravu lepším smerom. Čo sa týka toho, tak keď sa bavíme o Skyway, tak sa bavíme o nadúrovňovej doprave. Je to inovatívny dopravný systém, ktorý bude nad zemou v rôznej výške. Samozrejme, že na to bude vplývať hlavne terén tej krajiny, kde sa budú stavať takéto trate. Tento projekt je medzinárodný, čiže už teraz ľudia z vyše 200 krajín podporujú tento projekt. Stále je viac o tom zmienok
nielen na nejakých oficiálnych stránkach a rôznych zdrojoch, ale už aj v médiách, v novinách, časopisoch, na televíznych kanáloch a tak ďalej. Napriek tomu, že Skyway si neplatí nejaké reklamné kampane, tak napriek tomu postupne sa dostáva do povedomia ľudí. A keď budú postavené prvé trate, tak ja som o tom presvedčený, že až potom sa ten projekt rozbehne na plné obrátky, ako sa hovorí. Za týmto celým projektom, respektíve za touto dopravnou technológiou, stojí tento pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynalezca, podnikateľ a hlavný konštruktér strunovej technológie. On je veľmi významný človek, dá sa povedať, že taký génius vo svojom obore. Dokazuje to napríklad to, že je držiteľom vyše 140 vynálezov, taktiež už vyše 83 patentov má registrovaných po celom svete. No a za svoju vedeckú činnosť vydal viacero dôležitých vedeckých prác, publikácií a podobne. Za svoju snahu alebo za svoju prácu získal viacero významných ocenení, certifikátov, diplomov či rôznych medailí. No a úplne najdôležitejšie pri jeho osobe je spomenúť, že on túto novú technológiu vyvíja už v podstate 40 rokov, čiže samozrejme, že si preskakal mnohými prekážkami. Bol obvinený aj za podvodníka a doteraz sú rôzne veci, ktoré rôzne polená, ktoré má pod nohami a ktoré neustále musí preskakovať, keď to tak môžem obrazne povedať. Čo je však najdôležitejšie, že sa nevzdal, pretože veľmi málo ľudí, môžeme povedať, na tomto svete, ktorí majú takú trpezlivosť, že niečo tak dlho vyvíjajú. Konečne prišiel ten čas, kedy už sa táto doprava ide zavádzať do reality. Čiže hlavne za posledné roky sa to posunulo úplne, by som povedal, že najrýchlejšie, ako sa len dalo, pretože bolo doriešené financovanie a všetci dobre vieme, že pokiaľ chýbajú peniaze, tak je problém niečo vyvíjať, robiť nejaký výskum a podobne. Takže tým pádom, že tie peniaze konečne sú, tak hlavne za posledné tie 3 roky sa urobilo mnoho práce a konečne tieto veci už nie sú len v nejakej teoretickej rovine alebo v nejakej papierovej, alebo tak, ako keď sme začínali pred 3 rokmi, že boli len počítačové animácie a celé to bolo vo forme nejakej vízie, ale teraz už sú reálne veci, už sú testovacie trate a tak ďalej. O tom si o chvíľku povieme viac. Keď spomínam pána Junického, tí, čo chcete o ňom vedieť viac, tak odporúčam jeho osobnú stránku. Teraz dole som vám dal do chatu odkaz, čiže je to jeho stránka, ktorá je pravidelne aktualizovaná a tam si viete pozrieť aj úplne jeho začiatky spred tých 40 rokov. Veľmi zaujímavé informácie určite. Kto bude mať záujem, odporúčam si to pozrieť detailnejšie. Poďme na chvíľku k tej technologickej stránke daného projektu, pretože na tej technológii to je celé postavené, ale nebudeme to rozoberať nejako dopodrobna. Nie je na to hlavne časový priestor. Tiež, kto by chcel si naštudovať viac tú technologickú stránku, tak teraz som dole do chatu pridal ďalší materiál. Je to brožúrka, ktorá má vyše 80 strán a tam je celá tá technická, technologická časť rozobratá úplne do detailov. Aspoň v krátkosti, prečo strunová technológia úplne jednoducho? Vo vnútri sú v podstate predpäté struny, inak povedané oceľové lana,
tým, že tam je to predpetie, že tie struny sú ako keby napnuté, tak sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Čo to znamená? Úplne jednoducho tým, že tá nosnosť je podstatne vyššia, tak nie je potrebné budovať tú konštrukciu nejakú masívnu, tak ako to môžete vidieť na tomto obrázku. Je to veľmi jednoduchá konštrukcia, ktorá je jednak lacná a aj rýchla na výstavbu. To je určite nové a takéto trate doteraz nikto nepostavil. Naviac tie oceľové lana sú zaliaté v betóne. Ten betón zasa zabraňuje rozťažnosti danej koľajnici. To znamená, že tento dopravný systém je použiteľný za každého počasia. Či bude vonku extrémna horúčava alebo extrémne mrazy, tak nie je vôbec problém. Od plus 70 do minus 70 stupňov to je využiteľné. Takže takmer kdekoľvek na našej zemi, aj na rôznych miestach, kde doteraz nefunguje žiaden dopravný systém, sa dajú takéto trate postaviť. Odolá to napríklad aj nárazovému vetru až do 250 km za hodinu. Vlne tsunami do 20 metrov, alebo aj zemetraseniu takmer do 8. Richterovej stupnice, kedy už vlastne zlyhávajú všetky súčasné dopravné systémy či technológie. Ešte k tomu poviem, že tá koľajnica je úplne hladká a vďaka tomu vieme dosahovať aj veľmi vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude rýchlosť 500 km za hodinu, neskôr aj viac, 600 a podobne. No a vyvíja sa aj hyperrýchlostná doprava a tam bude rýchlosť až vyše 1200 km za hodinu, čo je v podstate rýchlosť zvuku a takéto rýchlosti nedosahujú ani lietadla, jedine stíhačky. Ešte spomeniem na dve technické veci. Jeden je systém proti vykoľajeniu, to je takéto bočné koliesko, čiže tá bezpečnosť je tu fakt na tej najvyššej možnej úrovni a pohon bude zabezpečovať takéto motokoleso, ktoré vymyslel pán Junický, na čo má aj patent, čiže hlavný pohon bude elektrická energia. Preto sa bavíme o tom, že Skyway doprava je veľmi ekologická a aj vďaka tomu získava stále väčšiu podporu. O tom si tiež ešte povieme viac. Teraz už prichádzame k jednému z najdôležitejších snímkov dnešného večera a to je komplexnosť dopravy Skyway. Tu rád spomínam, že napriek tomu, že celkovo v doprave, na tom trhu v doprave funguje veľmi veľa firiem, dá sa povedať, že sú to tisícky firiem od rôznych železničných, leteckých spoločností, autobusových dopravcov, kuriérske spoločnosti a tak ďalej. Napriek tomu neexistuje tam ani jedna jediná firma, ktorá by nejako komplexne zastrešovala celé odvetvie dopravy. Tým pádom je tu veľká medzera na tom trhu, ktorú práve Skyway chce zaplniť. Nehovorím, že to bude hneď, je to otázka niekoľkých rokov, možno až 10 ročí, ale všetko je na dobrej ceste. Skyway ide riešiť komplexne dopravu, a to cez 5 rôznych typov. Čiže nie len jeden typ, ako je skoro každá firma zameraná, ale 5 rôznych typov. Prvá, jedna z hlavných, bude určite mestská doprava. V podstate to bude mestská hromadná doprava, ktorá bude na tej druhej úrovni nad zemou. Tak ako to dokladuje tento maličký obrázok, je úplne jedno, koľko aut bude na ceste a či tam budú aj hodinové zápchy. Ale tí ľudia, ktorí budú využívať Skyway dopravu, sa veľmi rýchlo dostanú z miesta A do miesta B. Čiže toto je hlavný zmysel, aby ľudia sa prepravovali lacnejšie, rýchlejšie, bezpečnejšie, spoľahlivejšie a aj s prihliadnutím na životné prostredie. V podstate v tejto jednej vete som charakterizoval celý dopravný systém Skyway.
Tá mestská doprava bude ako klasická mestská hromadná doprava, len na tej druhej úrovni, s rýchlosťou až do 150 km za hodinu, priemerná okolo tých 70-80 km, čo na rýchlosť v meste je veľmi slušné. A vzdialenosť, hlavne na krátke vzdialenosti, či už v rámci veľkých miest, alebo aj menších, prípadne aj prepojenie blízkych miest, ktoré sú od seba len na kratšie vzdialenosti, maximálne do tých 200 km. Druhý typ, ktorý ide riešiť Skyway, je nákladná doprava. Tam tiež rýchlosť bude veľmi významná, až do 120 km za hodinu, s tým, že sa budú prepravovať takmer všetky tovary a materiály, či už sú to tuhé látky, sypké, kvapaliny, plyny, alebo aj nebezpečný chemický tovar a napríklad aj rôzne nerastné suroviny sa budú dať prepravovať, ale aj komplet celé palety alebo celé kontajnery. Už sa buduje aj kontajnerová nákladná trať, potom napríklad na Unitraky a na Unitranci už je trať vybudovaná. Čiže jedna testovacia nákladná trať už je funkčná a teraz sa buduje práve pre tie kontajnery. Čiže budú sa dať prepravovať aj kontajnery, normálne námorné kontajnery, ktoré majú nosnosť okolo 30 tón, čiže fakt aj veľa, veľa materiálu sa dá práve v takýchto kontajneroch prepraviť na tratiach, ktoré Skyway postaví a ktoré budú môcť potom využívať mnohé krajiny. Ja verím, že sa raz dočkáme trate, ktorá pôjde aj priamo z Číny až k nám do Európy. Uvidíme, čas ukáže. Tretí typ, veľmi dôležitý, vysoká rýchlostná doprava. To bude na hlavne na veľké vzdialenosti, ale aj nákladná sa bude budovať na veľké vzdialenosti. Samozrejme, že najprv sa začne budovať na stovky kilometrov a potom aj na tisícky kilometrov. Rýchlosť okolo tých 500 km za hodinu, neskôr to bude aj viac. A kapacita je dokonca väčšia, ako napríklad dokáže prepraviť metro. Čiže určite aj toto je veľká výhoda. Štvrtý typ, ktorý Skyway má už pripravený a dokonca bol prvý spustený, tak je turisticko-rekreačná doprava, ktorú budú zabezpečovať takéto unibajky. Toto je konkrétne dvojmiestný model, ktorý bol vyrobený alebo zostrojený koncom roka 2016, kedy som už aj ja bol v projekte. Takže všetci, čo sme dlhšie v projekte, sme mohli vidieť práve ten unibike aj osobne na výstave Inotrans 2016 v Berlíne. Takže tam sme všetci pochopili, že sa nebavíme len o nejakej vízii, ale o skutočných veciach, ktoré prídu do reality v dohľadnej dobe. Čo sa týka tej turisticko-rekreačnej dopravy, tak má podobné vlastnosti ako mestská doprava, rýchlosť do 150 km za hodinu, tiež na krátke vzdialenosti do tých 200 km, ale bude sa to dať používať fakt skoro všade, či niekde v horách, ponad lúky, lesy, ponad potoky, jazera, rieky, niekde na dedine, alebo v parkoch, v zoologických záhradách, na výhliadkových miestach, dokonca aj v komplexoch veľkých firiem, ktoré budú vedieť využívať takéto unibajky, či už na prepravu ľudí, alebo aj na prepravu nejakých tovarov, lebo budú rôzne modely. Čiže fakt bude sa to dať prispôsobiť podľa individuálnych požiadaviek objednávateľov. Tu na tomto obrázku môžete vidieť celý rad modelových vozidiel pre osobnú dopravu, ktoré už sú zostrojené a väčšina už je aj certifikovaných. Čiže je už ich celkom dosť a toto všetko sa vytvorilo za necelé 3 roky.
Čiže takto rýchlo napreduje celý projekt odvtedy, odkedy sa poriešilo to financovanie, ako som spomínal na začiatku. Tu sú potom modely pre nákladnú dopravu. Zatiaľ sú funkčné tento Unitrack a Unitrans. To je podobné ako nejaký dopravník. No a momentálne sa dokončuje takýto Unicont, ktorý sa bude využívať na prepravu tých kontajnerov a práve táto trať sa momentálne stavia, tá testovacia, čiže v najbližších týždňoch najneskôr zo pár mesiacov bude dokončená a potom budú už aj prvé videjka k tomu. Keď spomínam videá, tak dole do chatu vám dám ešte teraz tiež jeden odkaz, aby ste mali aj predstavu, ako vyzerá tento dopravný systém v podstate v realite, aj keď zatiaľ len cez tie testovacie trate, ale presne takto to bude aj v reále, čiže potom po prezentácii, hlavne tí, čo ste noví a prvýkrát počujete o tomto skvelom a výnimočnom dopravnom projekte, tak odporúčam, aby ste si pozreli toto krátke videko, má necelé 4 minúty a je jedno z najlepších, lebo tam presne vidno, že kde už sa tento projekt posunul a čo všetko prináša tejto dobe, dá sa to takto povedať. Keď sa bavíme o spoločnosti Skyway, tak samozrejme, že to najdôležitejšie je postaviť tie trate, kde sa budú využívať rôzne dopravné prostriedky, tak ako to vidíte v tej hornej časti daného obrázka. Ale treba spomenúť, že Skyway vyvíja aj ďalšie veci, ktoré či už priamo alebo nepriamo súvisia s tou dopravou. Napríklad sa budú budovať takéto strunové mosty, ktoré budú slúžiť jednak ľuďom, autám alebo aj vlakom, čiže budú rôzne verzie. Ďalšia z vecí, ktoré Skyway vyvinul, je takýto dron. Je to svetový unikát, pretože nosnosť má až takmer 1,5 tony a dokáže letieť nejaké 3,5 hodiny okolo tých niečo cez 500 kilometrov. S takýmito vlastnosťami zatiaľ nebol vyrobený žiaden dron, čiže žiadna firma doteraz na svete nič podobné nezostrojila. Tieto drony sa budú používať hlavne pri výstavbe týchto tratí v ťažko dostupných terénoch. S tým, že čo sa týka, tak ten dron sa bude dať používať aj napríklad na záchranárske akcie v stavebníctve a v ďalších odvetviach. Už teraz je o neho veľký záujem od rôznych firiem a tým pádom bude to aj ako predajný artikel, čiže aj z toho bude firma časom profitovať. Ďalšiu z vecí, ktorú vytvorili a tiež doteraz to nikto ešte nevyrobil, je takéto autíčko, volá sa Unimobil. Je to v podstate elektromobil pre zdravotne postihnutých, čiže ľudia, ktorí používajú invalidný vozík, tak vedia na tom invalidnom vozíku vojsť cez zadnú časť auta normálne do vnútra a vedia potom šoferovať dané vozidlo. Čiže tiež veľmi zaujímavá vec. No a potom aj ďalšie veci, taký strunový plot, rôzne monitorovacie a bezpečnostné zariadenia a tak ďalej. Tých vecí je veľa, aby ste mali aspoň takú hrubú predstavu, že Skyway vyvíja toho fakt veľmi veľa. Niektoré veci sú aj tajné, nie všetko sa zverejňuje. Napriek tomu na druhej strane poviem, že toľko informácií, ktoré Skyway púšťa pre verejnosť, tak ja som až prekvapený. Samozrejme milo, že kto chce, tak vie si skoro každý deň o tom študovať nové a nové informácie. A to je samozrejme dobré, lebo informácie sú dnes základ a kto má správne informácie tak a vie ich využiť v správny čas, tak sa určite bude mať dobre.
na to, aby Skyway sa vlastne mohol zavádzať do reality, tak bolo potrebné vybudovať ekotechnopark, čiže testovacie trate, kde sa to všetko odskúša a aj bude certifikovať. Takže ten ekotechnopark slúži hlavne ako také vývojové, testovacie, certifikačné a predvádzacie stredisko alebo centrum. Začalo sa budovať koncom roka 2015 a už o rok na to bol prvýkrát spustený ten dvojmiestný unibike pre tú vyhliadkovú dopravu. No a potom prišli aj ďalšie dopravné prostriedky. Prvotný plán bolo postaviť tri trate, nákladnú, mestskú a vysokorýchlostnú. Teraz sa už tam stavia v podstate šiestý typ, čiže dá sa povedať, že Skyway ide nad plán, čiže realizuje viac vecí, ako bolo pôvodne plánované. Čo je samozrejme super, lebo čím viac vecí sa vyvinie, tým viac potom zavedú do reality a tým väčšie peniaze potom z toho všetkého budú plynúť aj pre ľudí, ktorí podporujú tento projekt. Daný ekotechnopark je postavený na rozlohe 36 hektárov v Bielorusku v mestečku Mariná Gorka. Takže toľko k ekotechnoparku. Tu ešte vidíte taký postupný vývoj v čase. Čiže tieto obrázky dokladujú to, ako sa ten ekotechnopark postupne budoval. Najprv boli len hlavné piliere, potom nasadili ten unibike dvojmiestný, následne na jar roku 2017 prišiel 14-miestný unibus, no a potom aj ďalšie dopravné prostriedky. Čiže celkovo už je vyše 10 dopravných prostriedkov. Jeden z posledných bol práve tento kúsok, vysokorýchlostný unibus, ktorý má ten dizajn asi najkrajší. Vyzerá skoro ako taká vesmírna raketa. Ten dizajn je hlavne aj kvôli tomu, že je tam nízky odpor vzduchu, aby to dokázalo vyvinúť tú rýchlosť až tých 500 km za hodinu. No a naviac je to veľmi luxusný dopravný prostriedok, hlavne znútra je vybavený rôznymi vychytávkami, napríklad masáž sedadla, vyhrievanie sedadla, klíma tam je, osvetlenie sa dá nastaviť. Dokonca každý má pred sebou dotykovú obrazovku, kde si vie pustiť obľúbenú hudbu alebo nejaký z novších filmov. Je tam aj webkamera, čiže človek bude v spojení napríklad aj s rodinou, so známymi, keď bude cestovať na dovolenku už v takomto novom štýle a tak ďalej. Tento dopravný prostriedok bol prvýkrát predstavený verejnosti na medzinárodnej výstave Inotrans, ktorá sa konala v septembri minulého roka. Táto výstava sa koná každé 2 roky, čiže prvýkrát Skyway sa zúčastnil v 2016, teraz to bolo v roku 2018 a už tam vidno posun, že v roku 2016 bola Skyway v podstate zaradený medzi futuristické dopravy, čiže nejaké dopravy budúcnosti, a každý ešte viac menej sa možno aj nejako neže smial, ale nebrali vážne, že nejaký takýto dopravný systém nový prichádza. Ale teraz, minulý rok, už Skyway bol zaradený normálne medzi verejnými dopravami, čiže fakt je to doprava, ktorá má potenciál sa stať tou nosnou dopravou v budúcnosti o niekoľko rokov. Na tej výstave Inotrans bol vystavený ešte jeden model, a to tento trojsekciový unikar. Tento bol vystavený vonku a bude sa používať na mestskú dopravu. Špecifikom je to, že tam sú miesta len na sedenie a do každej sekcie vojde 6 ľudí. Čiže do tohto celého modelu sa vmestí 18 ľudí. Čo sa týka toho, tak tie modely môžu ísť veľmi blízko za sebou, čiže s tou kapacitou nebude absolútne žiaden problém. No a poďme ešte k najvýznamnejšej udalosti tohto roka, ktorá sa konala v Bielorusku, priamo v ekotechnoparku.
tej Marine gorké. Bolo to len nedávno, pred necelým mesiacom, čiže konkrétne dňa 17. augusta, s tým, že už sa konal v poradí 4. ročník Ecofestu, tak sa nazýva udalosť, ktorá sa koná už pravidelne každý rok a kde môžu ľudia z celého sveta vidieť danú technológiu naživo vlastnými očami. Dokonca tentokrát bolo poprvýkrát možné pre každého sa na tom aj previesť osobne. Už aj minulý rok sa vozili na tom ľudia, a ja konkrétne, dokonca ja dvakrát, lebo bol som v tom ekotechnoparku raz aj individuálne, ale na tomto ekofeste pred rokom sa nevozili úplne všetci, necelá polovica, s tým, že tentokrát už sa mohol povoziť každý a dokonca aj viackrát. Ja osobne som sa viezol trikrát a fakt je to skvelý pocit vyskúšať rôzne tie dopravné prostriedky a určite vieme tieto dopravné prostriedky v najbližších rokoch zakomponovať do reality a používať ich normálne ako či už mestskú dopravu alebo tú vysokorýchlostnú a tak ďalej. Čo bolo nové na tom ekotechnoparku, na tom ekofeste, pardon, oproti minulým rokom, tak napríklad sme mohli zhliadnuť demonštráciu, ako sa bude riešiť núdzová situácia pri nejakej poruche, čiže konkrétne tento druhý unikár sa ako keby pokazil a zostal stať, tak potom prišiel preňho iný a oni sa spojili podobne ako vagóny a ten prvý ho potom odtiahol trebárs do najbližšieho depa alebo do najbližšieho servisného centra. Takto jednoducho sa to dá riešiť. Potom ďalšie, čo tam bolo, čo minulý rok nebolo, tak to autíčko, ten Unimobil, čiže každý si mohol do toho sadnúť a pozrieť sa na to aj zblízka. Aj to tam chodilo. Ďalšia z vecí, čo bola nová, tak že už tam po kolejniciach sa premával ten najrýchlejší model, ten vysokorýchlostný. Samozrejme, nešlo to tam 500-kilometrovou rýchlosťou, pretože nie je postavená 25-kilometrová trať. Tá sa bude budovať v Emirátoch. V Bielorusku na to nie je priestor. Ale aspoň to bolo pustené v pomalých rýchlostiach, takže mohli sme vidieť, že áno, že je to funkčný model. A potom, keď bude postavený ten dostatočne dlhý úsek, tak potom to vyvinie aj tie rýchlosti, ktoré sú sľubované. Tiež jedna z nových vecí bol takýto Unilight. To je nový dopravný prostriedok. Ani ja osobne som o ňom nemal ani len tušenia. A to fakt sledujem skoro všetky správy, ktoré sú. A to je kombinácia osobnej a nákladnej dopravy. Čiže kto bol osobne na tom Ecofeste, tak fakt, že videl, ako rýchlo sa to všetko vyvíja. A len sa utvrdil v tom, že je to super projekt a veľmi dobrá firma, celková myšlienka. A my všetci, čo to podporujeme, sme radi, že máme takú možnosť a takú príležitosť, pretože väčšinou takéto príležitosti k bežným ľuďom neprichádzajú. Čo sa týka ešte toho Ecofestu, tak spomeniem, že bola možnosť sa tam aj osobne stretnúť s pánom Junickým. Podarilo sa to aj mne, celkovo to pre mňa už bolo 5. stretnutie, čiže ja som veľmi rád, že práve on zastrešuje celý ten projekt, pretože je to fakt človek s veľkým srdcom a on tieto veci všetky nerobí pre seba, ale pre ľudstvo a pre našu planétu, lebo celkovo to celé smeruje aj k tej záchrane planéty, pretože tým, že to je ekologický projekt a dokonca on má pripravený aj vesmírny projekt Spaceway, kde sa má vyvážať škodlivý odpad do vesmíru a potom postupne možno aj preniesť priemysel zo Zeme do vesmíru, tak tieto veci robí fakt, že pre všetkých.
Možno niekto povie, že máš nejaké nadčasové ciele alebo sny, ale určite sú splniteľné. Aj keď už je pán Junický v pokročilom veku, tak ak vybuduje túto dopravu na Zemi a celkovo túto spoločnosť, tak potom určite budú v tom pokračovať aj jeho nasledovníci. Aj firma napríklad Apple funguje aj po smrti jeho vlastne jej zakladateľa. Takže tak. Poďme k ďalším výhodám, ktoré nám Skyway technológia ponúka. Neviem, či ste si všimli, že na každú koľajnicu vieme naraz nainštalovať akékoľvek dva systémy, pretože sa využíva závesný systém a návesný. To znamená, že je to zo spodu na tú koľajnicu zavesené a z vrchu na tom položené. Dá sa to rôzne kombinovať, konkrétne na tomto obrázku je zo spodu v popredí mestská doprava, v pozadí zo spodu nákladná doprava a z vrchu je vysokorýchlostná. Ale ako hovorím, dá sa to kombinovať, pôjde to oboma smermi, niekde budú dve trate vedľa seba, niekde možno aj tri, niekde len jedna. Čiže to už bude záležať od konkrétneho projektu, ktorý sa bude potom stavať, alebo konkrétnej trate. Tento obrázok nám približuje tiež to, čo som už spomínal, že tento dopravný systém Skyway sa dá využiť aj v extrémnych podmienkach. Dokonca sa dá postaviť takáto trať aj na púšti alebo na polopúšti. Hlavne kvôli tomu to zaujalo v podstate celý arabský svet. To sú krajiny okolo Perského zálivu pod skratkou GCC, ako je Bahrajn, Kuwait, Katar, Oman, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Týchto 6 krajín má veľký záujem o túto technológiu a hlavne Saudská Arábia a Emiráty. Najväčšia pozornosť sa teraz sústreďuje práve do Emirátov, pretože tam je najviac aj dohôd a rôznych zmluv a sú už podpísané prvé projekty za celkovo vyše 10 miliard dolárov a riešia sa ďalšie. Čiže jedna z prvých krajín, kde sa vo veľkom bude budovať Skyway dopravný systém, tak určite sú Emiráty. No a postupne prídu aj ďalšie krajiny. Ešte tu spomeniem, že nie je potrebné ani budovať inžinierske siete, pretože všetko je zabudované priamo v tej koľajnici, čo je veľkou výhodou. To, že to je ekologický projekt, som tiež už načrtol. Ale keď sa bavíme o Skyway technológii, tak je to fakt jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Ak si odmyslíme celú tú estakádu, tak tá krajina zostáva absolútne neporušená. A to je jeden z hlavných dôvodov, prečo vieme Skyway postaviť aj napríklad v chránených územiach, kde sú zakázané všetky dopravné systémy súčasnosti. Čiže ten Skyway vieme postaviť takmer kdekoľvek. Samozrejme, aj tam sú nejaké limity, ale určite na mnohých miestach, tam, kde doteraz nefungovala doprava, tak tú Skyway technológiu tam vieme nasadiť a pomôcť či už ľuďom, alebo rôznym firmám a tak ďalej. Bude to záležať od konkrétneho účelu. Ďalšou veľmi dôležitou vecou je otázka bezpečnosti. Keď som hovoril o Skyway technológii, tak som hovoril, že sa bavíme o najbezpečnejšej technológii, aká kedy bola vymyslená. Tu je zopár štatistických údajov. Napríklad Skyway doprava je až 10 000 krát bezpečnejšia ako napríklad automobilová doprava. Odkiaľ takéto číslo, tak už len tým, že to bude na tej druhej úrovni nad zemou, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. A to z troch hlavných dôvodov. Poprvé, nehrozí zrážka s rôznymi dopravnými prostriedkami, ako sú napríklad vlaky, autobusy, električky, metro a podobne, pretože skoro celá
dopravná infraštruktúra sa sústreďuje na Zemi, okrem lietadiel. A toto bude nad tou úrovňou, čiže nemôže sa to zraziť s tými dopravnými prostriedkami. Ďalším dôvodom je vylúčená zrážka napríklad schodcami. Aj my ľudia zatiaľ chodievame len po zemi. A po tretie, taktiež sa to nemôže zraziť so zvieratami. Bežne sa stáva aj u nás, že skočí pod auto jeleň, srna, diviak, pes, akékoľvek zviera. A hocikedy to má aj katastrofálne následky. Takže takéto zrážky sú vylúčené. A bavíme sa o nulovej nehodovosti. Ročne na cestách zomrie až okolo 1,5 milióna ľudí a desiatky miliónov ľudí má kadejaké trvalé následky kvôli rôznym dopravným nešťastiam a nehodám. A práve jedným z hlavných cieľov spoločnosti Skyway je začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Ak by sa podarilo zachrániť čo i len 100 tisíc, 200 tisíc ľudí, tak by to boli veľmi krásne čísla a mnoho ľudí by malo to najcennejšie, čo máme, a to je ten ľudský život. Čiže aj takto sa treba na to pozerať z tejto strany, aj z tej strany bezpečnosti. Teraz už prichádzame k jednotlivým projektom. Najviac je toho rozpracované práve v tých Emirátoch, ale celkovo už je vyše 200 rozpracovaných projektov po celom svete, v podstate zo všetkých kontinentov, či je to Severná Amerika, Afrika, Ázia, Austrália a Európa. Celkovo výhody sú zhrnuté na tej ľavej strane daného snímku. Niektoré som už spomínal, napríklad nízke náklady na výstavbu alebo aj nízke prevádzkové náklady. Nespomenul som ešte, že celý ten systém bude plne automatizovaný. To znamená, že bude to ovládané najnovšou technológiou, satelitnými počítačmi a nebude tam sedieť šofér. Tým pádom je vylúčená aj nejaká chyba toho ľudského faktoru, čo je bežné hlavne pri leteckých nešťastiach. Ďalšia z vecí bude napríklad žiadne negatívne vplyvy na človeka. Alebo aj rýchla návratnosť investície. To veľmi zaujíma hlavne investorov, čiže či už jednotlivé krajiny do toho dajú peniaze, alebo veľkí investori, veľké firmy neskôr, tak stále ich bude zaujímať, ako rýchlo sa im vráti daná investícia, tak pri tej mestskej doprave by to malo byť už za nejaké 3 roky a pri tej vysokorýchlostnej za nejakých 7 rokov, čo je stále veľmi dobrá a dohľadná doba návratnosti. A v porovnaní napríklad s výstavbou diaľnic, železníc alebo metra, tak je to podstatne výhodnejšie, lebo pri diaľniciach, železniciach alebo tom metre je doba návratnosti 15, 20, 30, 35, niekedy aj viac rokov. A aj preto je tá doprava v takom zlom stave, v akom je, a dokonca sa tie veci vyostrujú a zhoršujú z roka na rok a mnohé krajiny si nemôžu dovoliť postaviť napríklad nové diaľnice alebo nové železnice. A práve ten Skyway im umožní zinovovať tú dopravnú infraštruktúru. Práve hlavným cieľom celého tohto projektu je odľahčiť tú dopravnú infraštruktúru, aby sa ľudia prepravovali rýchlejšie, lacnejšie a efektívnejšie. Ale bude tu zachovaná aj nadväznosť na súčasné dopravné systémy. Čiže nie je to vôbec o tom, že príde Skyway a všetko postupne ostatné zanikne. Vôbec nie, tu ide o to, aby ľudia potom lepšie a efektívnejšie sa prepravovali. Napríklad z letiska do centra mesta prídu s takýmto Skyway dopravným prostriedkom, tam prestúpia na metro a už v rámci toho mesta vedie ísť aj metrom. Čiže takto sa to dá pekne nakombinovať. Budú sa budovať aj komplet celé líniové mestečka, alebo aj povedané inak smart cities,
inteligentné mesta, kde sa vybuduje komplet celá infraštruktúra. Napríklad v Abu Dhabi sa ide stavať takéto mestečko do roku 2030, má byť komplet hotové. S tým, že majú tam takýto púštny ostrov, celé sa to dá zazeleniať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém, kde to bude všetko navzájom poprepájané v rámci toho ostrova, ale aj s pevninou. Dokonca tie prestupné stanice budú zároveň aj polifunkčné budovy, čiže tam sa bude aj bývať. Ľudia tam budú mať byty, budú si platiť nájmy a to bude ďalší príjem pre firmu. Čiže tie príjmy budú plynúť či už z tej dopravy, z predaja cestovných lístkov, z prepravy tovarov a tak ďalej. Tých príjmov bude mnoho a celé to zastrešuje vlastne holding, čo je skupina spoločnosti. Tu ešte obrázok, ako bude vyzerať to inteligentné mesto, to líniové mestečko alebo Smart City, kde bude prevládať zeleň, príroda a určite aj taký lepší, zdravší a čistejší svet, pardon, hlavne pre tie ďalšie generácie. Určite je toto oveľa krajší pohľad ako na nejaké tie betónové džungle, ktoré už poslednú dobu budujeme. A práve pán Junický chce a má za cieľ, aby sa človek naspäť vrátil viac k tej prírode. Pretože my tú prírodu potrebujeme. Preto nám treba riešiť ekologické projekty, ekologickú dopravu, aby sme si zachránili tú našu planétu. Lebo aj o tom je stále viac príspevkov, či už aj cez sociálne médiá, že pomaly, ale isto smerujeme k záhube ľudstvo ako také, pretože ak si zničíme tú prírodu na dobro, tak ľudské pokolenie vyhynie. Príroda tu bude aj bez nás, ale my bez prírody nie. A preto je na čase začať veci zlepšovať aj týmto smerom. A práve aj ten Skyway nám k tomu výrazne môže prispieť. Čiže tú myšlienku, čo som chcel, poviem asi neskôr a poďme teraz sa pozrieť konkrétne na tie Emiráty, pretože ako som povedal, tam je najviac z toho pripravené. Napríklad tu môžete vidieť, že už je aj podpísaný projekt, ktorý pôjde cez centrum Dubaja, 15-kilometrová mestská trať a bude sa budovať najneskôr budúci rok. Dokonca v Dubaji bude aj expo od októbra budúceho roka, tak ak by sa podarilo prvú trať postaviť do toho dátumu, tak bolo by to skvelé a tam sa chystá vyše 20 miliónov turistov, čiže by to bola obrovská reklama a tento projekt by sa veľmi rýchlo dostal do povedomia a tých projektov by určite pribúdalo podstatne viac. Čiže sám som zvedavý, ako to celé rýchlo bude napredovať, ale vyhliadky sú viac než zaujímavé, pretože viem to aj ja porovnať, ako to bolo pred 3 rokmi a ako to je teraz. Čo je dôležité z Emirátov, že to tam podporuje ten najdôležitejší človek, tento pán Mohamed bin Rashid Al Maktoum, pochádza z kráľovskej rodiny Al Maktoumovcov, je to jeden z najbohatších ľudí na svete, má obrovské majetky a zároveň je viceprezidentom krajiny, premiérom a vládcom Emirátu Dubaj, čiže fakt jeden z tých najhlavnejších ľudí v celých Emirátoch. Jemu sa veľmi páči Skyway doprava, už majú dokonca tie dopravné prostriedky aj označené svojimi značkami Dubaja RTA, čiže oni to volajú ako Skypods a celkovo už aj vymedzili 20% zo štátneho rozpočtu na inovovanie dopravy a práve Skyway bude jeden z tých nosných projektov, ktorí sa budú realizovať v najbližších rokoch v celých Emirátoch. Bolo to už aj medializované, či už v novinách, v časopisoch, alebo aj cez sociálne médiá priamo v tých Emirátoch, ale aj
celkovo vo svete. A ja poviem ešte aj vlastnú skúsenosť, že v máji tohto roka sme boli aj osobne zo pár ľudí zo Slovenska priamo v Emirátoch. Jednak v Dubaji a potom vo vedľajšom Emiráte Šaržah, kde sa už začalo budovať inovačné centrum. Tam budú vlastne postavené testovacie trate pre Emiráty. Predsa len tam majú úplne inú klímu a úplne iné podmienky, čo sa týka tej dopravy. Čiže treba všetko odskúšať priamo na mieste. Následne prebehne certifikácia a tým pádom potom už začnú sa budovať aj tie reálne trate. Teraz sa práve dokončuje 400-metrový úsek testovací, ako môžete vidieť na týchto obrázkoch, ktoré som robil ja osobne so svojím mobilom. Čiže toto nie je nejaká fotomontáž, ale sú to reálne obrázky. V celom danom areáli nás prevádzal pán Junický, čo sme boli veľmi radi, že ten najpovolanejší človek z celého projektu alebo z firmy bol priamo na mieste s nami a on nám vysvetľoval, ako to tam všetko funguje, čo sa plánuje a tak ďalej. Čiže veľmi zaujímavé informácie, aj o tom viete niečo dohľadať na internete, ak to bude niekoho bližšie zaujímať. Ešte taká pekná koláž k tomu inovačnému centru. V strede je, aký je plánik a toto už je realita. Čiže fakt, tieto veci sú už blízko dokončenia, ale tých tratí sa tam bude testovacích stavať viac, čiže bude sa neustále riešiť ten výskum, vývoj priamo v tých Emirátoch a potom sa to všetko zakomponuje aj do reality. Poďme teraz k dôležitým dokumentom, pretože aj tu je dobre vedieť fakty. Ministerstvo dopravy Ruskej federácie dňa 11. februára roku 2016 uznalo Skyway za inovatívnu technológiu, čiže to bolo veľmi dôležité a aj stúpla dôveryhodnosť v celý projekt. Fakt, Skyway má prvky až takej prelomovej alebo revolučnej dopravy. Samozrejmosťou je, že spoločnosť je držiteľom už viacerých významných certifikátov, ako napríklad ISO 9001, ISO 14001 alebo ISO 40001 a ďalšie. No a ako som už povedal, väčšina dopravných prostriedkov je certifikovaná a prvé dva boli certifikované dvojmiestny unibike a 14-miestny unibus ku koncu roka 2017. Doteraz sme sa pozerali na celú túto dopravu alebo dopravnú technológiu z pohľadu zákazníkov alebo tých budúcich cestujúcich a čo nám to všetko prinesie ľudstvu, respektíve našej planéte. A poďme sa teraz pozrieť na to aj inak, pretože by som povedal, že sú tri skupiny ľudí, ktorí podporujú tento projekt. Prvá skupina ľudí je tá, ktorým záleží na životnom prostredí. Chcú podporiť to životné prostredie a tú ekológiu, čiže aby fakt tá príroda bola na tom lepšie a práve aj ten Skyway takúto možnosť dáva. Ďalšia skupina ľudí, ktorá podporuje tento projekt, je tá, ktorá chce, aby sa začala čím skôr riešiť dopravná situácia celosvetovo. Samozrejme aj u nás, ale väčšie problémy sú v zahraničí, či už je to Afrika, Ázia a podobne. Takže to je druhá veľká skupina. No a najväčšia skupina ľudí, ktorí podporujú tento projekt, je tá, ktorí chcú aj zarobiť na tomto projekte. Dnes sú veľmi dôležité peniaze a fakt, že bez peňazí už by som povedal, že sa dnes žiť nedá. A čím ich má človek viac, tak tým si možno vie aj viac dopriať alebo pomôcť aj ďalším ľuďom. Čiže určite tie peniaze v našom živote sú dôležité a toto je cesta, ako sa k ním dostať, pretože táto príležitosť je otvorená pre širokú verejnosť,
mnohí, vrátane mňa, to berieme ako príležitosť, ktorá prichádza možno raz za život. Je to celé spravené cez systém crowd investingu, čiže kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie. To znamená, že ktokoľvek, či už je to bežný človek, podnikateľ, firma, menšia, väčšia, tak môže prispieť, finančne podporiť tento projekt a zakúpiť si podiely spoločnosti. A na oplátku firma sa zaväzuje, že bude vyplácať dividendy všetkým svojim podporovateľom alebo investorom. Čo sa týka toho, tak sa predávajú balíčky podielov v rôznych sumách. Sú napríklad aj špeciálne balíčky, trebárs tento je veľmi zaujímavý, kde sa investuje 3x po $1,000 alebo 2x $300 s tým, že sú potom dve základné cesty vstupu do projektu cez splátkové programy a jednorazové programy. Splátkové majú veľkú výhodu v tom, že nie je potrebná celá investícia naraz, ale spláca sa to v mesačných splátkach. Po dobu 10 mesiacov je 8 balíčkov, 4 úplne také základné, kde tá suma mesačne začína od $25, čiže fakt je to dostupné úplne pre všetkých, aj pre tých ľudí, ktorí majú nízke príjmy, ale chceli by sa podieľať na tomto skvelom projekte, tak tento najmenší balíček si vedia určite dovoliť. Potom ďalší balík $50, $100 mesačne alebo $200 mesačne a potom pre väčších investorov je $500 mesačne, 1000, 2500 alebo aj $5000 mesačne. Ja sa pristavím pri tomto $200, pretože ten stále patrí medzi najviac predávané balíčky na Slovensku, čiže investícia je $200 každý mesiac po dobu 10 mesiacov, tým pádom sa splatí za celú dobu $2000. Ako náhle to ten investor zaplatí celé, tak dostáva 72 tisíc podielov. Každý jeden podiel má nominálnu hodnotu $1. Reálna hodnota samozrejme taká ešte nie je, to je pár centov, ale firma plánuje aj vstup na burzu a práve na tú burzu by chcela vstupovať už aj s tou hodnotou $1 za akciu. Čiže teraz sú to zatiaľ podiely, takže budúce akcie, s tým, že my máme priamo majetkovú účasť v danej spoločnosti. Čiže sme v podstate spolupodielnici alebo spoluvlastníci danej technológie. Momentálne sa projekt nachádza na konci 13. etapy. Stále sme v startup fáze, čiže pred tým hlavným vstupom na ten trh. Ale to je veľmi výhodné, pretože práve tie ceny sú stále veľmi nízke a tá zľava je tu viac než zaujímavá. Zostáva už len potom dokončiť 14. a 15. etapu a tento crowd investing v takejto podobe, ako je, sa uzavrie. Čiže potom už nikto nebude môcť investovať priamo do holdingu, ako to riešime teraz. Čo sa týka ešte ďalšieho čísla, tak to je ten diskont, koeficient alebo zľava, čiže pri tomto $200 balíčku je to až 36 násobok, čiže 36 násobne kupujeme lacnejšie každý jeden podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Alebo dá sa to povedať aj slovami, že za každý investovaný dolár získavame až 36 podielov. Keď bude neskôr mať každý podiel alebo tá akcia hodnotu dolár, tak v podstate za dolár dostávame v budúcnosti $36, čiže myslím si, že je veľmi zaujímavý biznis, keď sa na to pozeráme aj z hľadiska tých peňazí, ako som spomínal. Čiže toľko k tomu, ešte jeden údaj, dá sa získať aj bonus až 2000 podielov a to vtedy, ak sa prvý mesiac zaplatí dvojitá splátka, čiže nie $200, ale $400 a potom už každý ďalší mesiac po $200. Toľko k tým balíčkom, poďme teraz na jednorazové programy. Ak niečo nebude jasné, alebo budete chcieť sa spýtať, tak o chvíľu bude priestor v otázkach úplne na záver. Ale ešte poďme doriešiť jednorazové programy.
Tie sú prioritne určené veľkým investorom, pretože to začína od sumy 25 tisíc dolárov, 50 tisíc, 100 tisíc alebo aj 150 tisíc dolárov. Samozrejme, že platí čím vyššia investícia, tým vyššia zľava, ale sú aj menšie jednorazové investície, napríklad 3500, 2500, ale aj 500 a podobne. Čiže každý si vie nájsť tú konkrétnu sumu, ktorú on chce a je schopný do tohto projektu vložiť. Všetko je dobrovoľné, na druhej strane všetko je legálne a právne podchytené. Poďme ešte k ďalším dôležitým údajom. Napríklad odkiaľ všetky tie čísla, tak celé duševné vlastníctvo spoločnosti bolo ohodnotené až na sumu 400,8 miliardy dolárov. Presne toľko je aj podielov, preto je jeden podiel 1 dolár v tej nominálnej hodnote. Sú tam tri dôležité zmluvy, klientská, konvertibilná a investičné memorandum. Tam sú všetky tie právne náležitosti zachytené. Ako náhle daný investor splatí celý balík, je zapísaný do registra všetkých investorov. Ten zoznam nie je verejný, pretože tam je zabezpečená ochrana investora, ale je tento register v súlade s britským právom a všetky tie veci, ktoré tam majú byť dodržané, tak sú. Čiže toľko k tomu. Dnes už je zapojených vyše 500 000 investorov. Toto je starý údaj z vyše 200 krajín sveta a tento počet každým dňom rastie. Záleží len na vás všetkých, hlavne vy, čo ste tu noví, či sa vám tento projekt páči a či ho chcete podporiť, pretože vždy bude investícia najvýnosnejšia, najvýhodnejšia v tej fáze startupu. Teraz pred sebou vidíte najúspešnejšie spoločnosti dneška, čiže to sú tí najväčší giganti, ale aj tieto firmy raz začínali a tiež boli raz v tej startup fáze, v tej prípravnej začiatočnej fáze. A kto vtedy do toho zainvestoval, tak dnes sa má veľmi dobre. Bohužiaľ na našu škodu všetkých, tak neboli väčšinou takéto verejné ponuky alebo takéto možnosti otvorené širokej verejnosti, takže je veľmi málo ľudí celosvetovo, ktorým sa podarilo zapojiť do týchto spoločností. Napríklad Apple vznikol už v roku 1976, mal troch zakladateľov a jedným z nich bol Ron Wayne, ktorý svoj 10-percentný podiel hneď po dvoch týždňoch odpredal za 800 dolárov. Avšak ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu až okolo 55 miliard dolárov. Čiže takto sa ten jeho podiel výrazne zhodnotil. Možno si túto záležitosť vyčíta do konca života, ale už s tým bude musieť žiť, či sa mu to páči alebo nie. Každý si je strojcom svojho šťastia a osudu, čiže aj ku vám teraz prišla možno tá najzaujímavejšia príležitosť vášho života. Ten potenciál je tu obrovský, teraz záleží len na tom, či vy to vidíte alebo nie. A či chcete podporiť a prispieť na dobrú vec a potom na tom aj zarobiť, alebo sa rozhodnete ísť inou cestou. Čiže z mojej strany je to všetko. Teraz je priestor na otázky, takže ja prajem všetkým hlavne vydarené rozhodnutia v živote, či sú to viac alebo menej dôležité, tak len najviac tých vydarených. A ak nie sú žiadne otázky, tak ďakujem za pozornosť, verím, že dnešný webinár bol zaujímavý, že ste zase sa dozvedeli niečo nové a už je len na vás, ako tieto informácie využijete vo svoj prospech. Takže otázky nie sú žiadne, ja sa s vami týmto lúčim a prajem všetkým ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Majte sa krásne, dovidenia.